prinášame pozvánku z Oravského podzámku. Poďte s nami do hradu, chystáme tam zábavu. Čaká na vás pohostenie, aj fašiangov ukončenie. Už sa fašiang kráti, už sa nenavráti. Využite ostatky, bo 40-dňový post nie je veru krátky. Naša chasa ubohá všetko vezme, čo kto dá. Aj slaninky, aj rebra, aj tie staré ohrebla. A tak, tetko, neváhajte, a čo máte, tu nám dajte. Dám, no ale my musíte tieto moje dievky vytancovať, nech na ocotne zostanú. No. Ale čo by ostalo? Ale vytancujeme, ale aj vás, gazdina. Ale jo, ja už nie. No veď to musíte tak do vysoka vyskakovať, To nič. No kam len raz, to treba brať. Ako mi treba však. A neviem, či to je orechovník skôr. Nikto nič. Naučia ťa preklep